Ako ja si pamätám už v detstve, no, to tam bola dobrá pamäť, spolužiak. Mali sme predmet, ktorý sa volal dielne. A veľmi sme to nemali radi, lebo tam sme aj my, dievčatá, ako vtáčie budky museli, neviem, či ste to aj vy mali, a koterce, ako vyrábať takéto šeliaké. Nemali sme to radi. A jeden môj spolužiak prišiel na ten predmet a mal ruku celú takú v obveze, že čo sa stalo, že sa popálil, keď prikladal do pece doma a nemôže teda pracovať, že sa tomu vyhol. A my mu hovoríme, Honzo, na toto ako svet preboha, to nesrantuj, však dobre, tak nejdeš na dielne, hovorím, ale veci si mohol obi dve ruky popáliť, čo by si robil? A on tak s takým úsmevom povedal, nie, ľavú si nechávam na druhý pol rok. Bol schopný sa popáliť, aby... My sme zase v dievčenskej práce robili, keď som bol menší a chodil som do základnej školy. My sme štrikovali. Aj chlapci. Ja som napríklad, ja na moju dušu som uštrikoval kompletne kríž na uši. Viete, čo je kríž na uši? Taký kríž, ktorý keď si dáte na uši, tak máte na ušiach taký kríž. A ja úplne vážne rozmýšľam. Nie, to je, lebo on je takto a ešte aj takto je doštrikované, aby držal na hlave. A to ste uštrikovali? A na ušiach, to som uštrikoval. To je na koľko očiek si začínal? Očko mala len jedno.